Vítam vás u tohto videa. Nie je to že video, ale veľká vďaka voči vám za toto, proste za toto číslo, čo som vám chcela označiť do Magdaleta. Ľudia, hneď sa nejde. Proste to 18 chcem poďakovať. Toto číslo je Jelko. Veľmi pekne ďakujem. Chcela som povedať, že vyšli pár týchto videí. Aj toto ma to zlú kvalitu, lebo mi to moc nešlo, takže... Ale snažila som sa, lebo fakt mi to moc nešlo, toto tu. 6. marca 2024, proste mi to nešlo. Lebo sa učím, lebo mám novú aplikáciu na to natáčanie a moc mi to nešlo, tak sa moc spravedlniť, že proste naprečo to bude, ale tak som... No. Ľudia, ešte som chcela niečo sa vás opýtať. Chcete, by som skončila s YouTubeom, ale ak nechcete, aby som skončila, tak mi dajte like a ak chcete, tak nedáte nič. Alebo opačne, že keď chcete, aby som skončila, dajte like a keď nechcete, aby som skončila, tak nedáte nič. Tak. Dajte like, odber a zvonček a vám nič neuniklo a môžete sa pozrieť dať 50 dobrateľov, tak ahoj!